Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Slušikovia slovenskej popovej divy majú hlavy v smútku Marika Gombitová bola s ischemickou cievnou mozgovou príhodou hospitalizovaná v jednej z bratislavských nemocníc. Lenže aj tu platí, kým sa pravda obuje, klamstvo trikrát zemeguľu obletí. Správu, ktorá sa dostala aj na informačný portál v maďarskom jazyku, dementovala na svojom oficiálnom facebookovom profile, cez ktorý komunikuje s fanúšikmi, sama Gombitová. Správa z maďarskej tlače speváčke podľa informácií portálu ma7.sk prišlo zle v štúdiu, kde zamestnanci po údajných speváčkyných problémoch s rečou a čiastočnou paralýzou tela okamžite zavolali sanitku, ktorá ju previezla do fakultnej nemocnice v Bratislave. Tu podľa ma 7 lekári potvrdili ischemickú cievnu mozgovú príhodu. Noviny dodávajú, že gombitovej stav je vážny, no hovorca nemocnice im údajne potvrdil, že je v rukách najlepších profesionálov, neverteľ žiam. Milí moji priatelia, ďakujem, že ste ma viacerí upozornili na správy a špekulácie o mojom zdravotnom stave a údajnom pobyte v nemocnici, ktoré sa v posledných dňoch šíria na rôznych webových portáloch, píše na Facebooku umelkyňa, naberá sily na rušnú jeseň. Chcem vás upokojiť a ubezpečiť, že to nie je pravda. Mám sa fajn a som v poriadku. Odychujem v prírode na východnom Slovensku a naberám sily na všetky aktivity, ktoré pre vás na jeseň pripravujem a na ktoré sa nesmierne teším, avizuje Gombitová. Mrzí ma, že sa vám musím prihovárať s takouto témou a že niekto dokáže pustiť do sveta takéto lživé informácie. Nedajte si pokaziť leto výmyslami tak, ako si ho nenechám pokaziť ani ja. S láskou a vzdraví Marika uzatvorila speváčka, reagujú aj fanúšikovia. Skutoční fanúšikovia nenaleteli gombitovej aktivity totiž sledujú na jej stránke na sociálnej sieti, kadiaľ speváčka na pravidelnej báze informuje o svojich aktivitách, novinkách a plánoch na koncerty. Každý môže byť chorý aj Marika, ale prečo sú niektorí ľudia takí zlí, tomu nerozumiem. Marike prajem krásne prežitie leta, šírenie neoverených správ je ukážkou absencie profesionality, etických princípov a profesijných štandardov. Je znakom duševnej nepohody autorov a duševnú nepohodu aj spôsobuje. Dôrazne to odmietame a tešíme sa, že si v poriadku, Marika. Krásna pozitívna správa v dnešnej dobe. Ďakujem vám, Marika. Prajem všetko dobré, najmä pevné zdravie.